A to, aby mohol pes nevidiacemu majiteľovi nahradiť zrak, potrebuje pravidelný tréning. Najväčšou nástrahou zostávajú okoloidúci či vodiči aut. Tri desiatky nevidiacich si na sústredení v Topoľčanoch vymenili svoje skúsenosti, ale aj úsmevné príbehy z bežných dní. Pod dohľadom trénerov sa zdokonaľovali v orientácii v cudzom priestore. Mladému profesionálnemu paracyklistovi už vyše pol roka nahrádza zrak štvornohý Gazi. Od decembra som nemal rozbitú hlavu, takže sa oplatilo. Nemusím byť na nikom závislý. Proste zoberiem si toho psa, sadnem na autobus a idem. Hneď ako Gazi mu nasadí popruhy, z domáceho miláčika sa stane kompenzačná pomôcka. Vyhýba sa prekážkam na ceste a sám dokáže nájsť aj voľné miesto na lavičke. Problém, s ktorým sa však denne obaja stretávajú, sú okoloidúci. Niektorí sú k nevidiacim ľahostajní, iní zasa prehnane pozorní. Oni sa tak moc snažia, že oni vás drapnú doslova a dovlečú vás cez tú cestu. A teraz ten pes sa kúka, že prečo ja nemôžem ísť, keď to viem? Problémom pre nevidiacich sú aj kolobežky či elektromobily, ktoré na ceste počujú iba ťažko. Obzvlášť komplikovaným je pre nich prechod cez štvorprúdovú cestu. Neexistuje, aby nám všetky štyri prúdy zastavili. Už na bežných cestách je problém, aby nám zastavili oba prúdy naraz. Aby sa s dennými nástrahami vedeli popasovať, potrebujú pravidelný tréning aj odborný dohľad. Každý rok sa desiatky nevidiacich stretávajú na týždennom sústredení, kde sa so svojimi psami zdokonaľujú v úplne cudzom prostredí. My si vlastne pozrieme, ako tá dvojička funguje, čo za ten rok zabudli, čo sa im trošku zhoršilo, nezhoršilo a na tom celý ten týždeň potom pracujeme, aby to zase fungovalo tak, ako to má fungovať. Nevidiaci sú v mnohom samostatní. Ak im predsa len chceme pomôcť, treba sa ich najprv spýtať, či našu pomoc potrebujú. Vodiaceho psa by sme však za žiadnych okolností nemali rozptyľovať hladkaním či krmením. Ak má špeciálne popruhy, znamená to, že pracuje a musí sa sústrediť na to, aby svojho majiteľa odprevadil do cieľa. Lucia Hamran-Kolárová, RTVS.